pozri, ako ťa ja vyplatím. Nie, tu. Ty sa pozri, ako ja vyplatím teba. Čo? Je tu niekde Krišo? Ja som jeho sestra. Ja som Sandra, jeho frajerka. Ty donášaš policajtom ako my, že? Musíš si ju vziať a hotovo, no... Koho ty myslíš? Však Petru, ty dilino. Čo, Krišmin veliteľov? Stavku na trávačov! Krišo, hosti! Hranica. V stredu o 20.35 na Jojke.